vítaj. Je to Gottfried Brenner, teológ, laik z Rakúska. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Mutter Gottes, du hast uns zu diesem wunderbaren Fest hierher geführt. Majko Božia. Matka Božia, ty si nás priviedla sem do Medžugorja na jednu veľmi krásnu slávnosť. Zo srdca ti ďakujem za všetky milosti, ktoré si mi dala počas týchto rokov. Tebe odovzdávam túto prednášku. Hovor skrze mňa a povedz ty, čo chceš povedať. A dobre to prerož cez Lídiu. Prosím ťa, Ježišu, obmy nás svojou drahocennou krvou. Vzdial od nás všetko, čo nám prekáža v tom, aby sme dobre počuli Boha. Obmy nás svojou krvou od všetkého toho, čo je v nás hriešne, a prelom všetky negatívne spojenia, ktoré nás robia zotročenými. Prosím ťa, Duchu Svätý, naplň nás teraz. Každého z nás naplň všetkými charizmami, ktoré sú pre nás potrebné, aby sme dobre rozumeli tomu, čo nám chceš povedať. Tebe sa celkom odovzdávam, Duchu Svätý, svojho ducha, dušu i telo. Hovor skrze mňa o tom, čo chceš povedať, o tom, čo nám chce povedať Trojjediný Boh. Prosím ťa, Nebeský Otče, si s nami. Naplň nás teraz svojou láskou, Tvojou ľúbavľu, svojou láskou, ktorú sme zakúsili tu v Medžugorí. Pozývam všetkých svätých, aby boli s nami, i všetkých nebeských anielov, aby bolo nebo teraz tu medzi nami prítomné, aby sme ho mohli zakúsiť. Amen. Som veľmi rád, som natešený, že tu môžem byť dnes medzi vami. Pri 31 rokov, keď sa ma tu Pana Mária tak hlboko dotkla, tak vtedy jeden inžinier, inžinier stavebníctva, stal sa teológom. Misionár laik, ktorý dnes môže pracovať pre Pannu Máriu. Ja viem, že to nie je normálna cesta, zvyčajná. Ja som si to nikdy predtým neplánoval. Ale chcem vám krátko porozprávať, ako sa to všetko stalo. Keď som bol vo vašich rokoch, vo vašom veku, bol som ešte študent, šiel som do kostola, pretože to chcela moja matka. A modlil som sa. Ale len pred skúškami. Bohu vďaka, mal som veľa skúšiek a preto som sa aj veľa musel modliť. Ale nemal som nikdy taký pravý, skutočný vzťah k Bohu. Hľadal som a cítil som, že niekde musí niečo jestvovať, čo ešte nepoznám. Veľa som cestoval, hľadal som a hľadal a nič som nenachádzal. A hlad bol stále väčší. Nenašiel som to ani na diskotékach. Nenašiel som to ani v priateľstve s iným dievčaťom. Na začiatku som si myslel, že som, teraz som to našiel. Ale potom sa to priateľstvo rozpadlo. A nechcel som viac žiť. Všetko bolo zlomené, zničené. A v tej situácii
U Austrii som čul... V Rakúsku som počul jednu prednášku, kde hovorili Lourdes Fatima Medjugorje. A videl som, že tam musím ísť. Predaváči hovorí o 5 minút o Lurdu. 10 von Fatima. Prednášateľ hovoril 5 minút o Lurdi, 10 minút o Fatime a 2 hodiny o Medjugorji. Posad nemám toľko vremena za vás. Žiaľ, ja teraz nemám toľko času pre vás, ale vedel by som vám tak veľa toho porozprávať. Čo sa ma tam tak veľmi dotklo? Dotklo sa ma to, že žijeme v dobe, keď sa Matka Božia zjavuje. To nie sú dejiny, to je teraz. Môžem žiť v tej dobe, keď sa zjavuje Panna Mária. Mária nám hovorí, teraz je čas milosti, pokiaľ sa vám zjavujem, pokiaľ prichádzam. A ja som vedel, že tam musím ísť. Samozrejme, Fatima a fatimské posolstvo je dôležité. Ale žijem v dobe, keď je Mária tu. Tu je s nami, so mnou. Tedy som mal len jednu jedinú starosť. Viete, akú? Valda, čo sa ukazívať, už dokia nedôjdem do Medjugorja. Predpokladám, že sa bude Panna Mária bude zjavovať, keď ja prídem do Medjugorja. To bolo v 84. a Panna Mária sa ešte stále zjavuje. A my žijeme v tom čase, v tej dobe milosti. A keď som prišiel do Medjugorja, viete, stavebný inžinier má stále nejaké plány, čiže mal som takýto plán. Pôjdem do Medjugorja, pôjdem na zjavenie, ja to urobím. Ale veci takto nejdú. Čiže musel som sa to naučiť. Boh nás želí obdáriť. Boh nás chce obdarovať. A my musíme otvoriť len svoje ruky. A ja som prišiel do Medjugorja, vtedy to bola ešte Jugoslávia. Prvá vec, ktorú som sa spýtal kňaza, či môžem byť prítomný na zjavení. A on mi povedal, nie, nemôžeš. Bol som sklamaný. A myslel som si, že idem naspäť domov. Ale našťastie bol tu niekto so mnou. Tí ľudia, ktorí prišli so mnou, povedali, nie, zostaneme. A teraz si predstavte, po svätej omši, ten kňaz prišiel za mnou, prišiel ku mne a povedal mi, zajtra. I to je bolo také prekrásne. Bolo to také prekrásne. Bol som naplnený radosťou, ale musím vám povedať niečo ešte veľmi dôležité. Pozrite na pokoru toho kňaza. On počas omše mal akési nutkanie, že ten mladík musí ísť na zjavenie a potom ma vyhľadal. Bol poslušný a pokorný. A viete, kto to bol? Páter Slavko. Jeden potlesk pre Pátra Slavka, on je tu medzi nami. Nasledujúci deň, veľmi skoro, bol som na čas v kaplnke, ktoré v kostole na pravej strane, tam boli ešte zjavenia vtedy, chcel som tam byť na čas. Mal som veľa času na rozmýšľanie, prečo žijem. To bola moja veľká otázka. A potom prišli vizionári, vtedy ešte deti. Dnes sme videli Máriu, počuli jej prednášku. Taká veľká milosť skrze nich pôsobila. Oni sa začali modliť a zrazu padli na kolená.
a vedel som, Mária je teraz tu. Nič som nevidel, ale som veril, že Mária je teraz tu. Predstavil som si, veď ona je teraz tu, asi 2 metre odo mňa. Čo môžem teraz urobiť? A ja som vám povedal, mal som zničený život, nič ma viac nezaujímalo a povedal som len jednu vetu. Mária, vezmi môj život a veď ma. A keď som to vyslovil, pocítil som takú veľkú lásku od hlavy k pete, až k pete. A v tej chvíli som našiel to, čo som stále hľadal. Božiu lásku. Boh je láska. V jednej chvíli ma obrátil, v jednej chvíli som sa stal novým človekom. Jedna veta zmenila môj život. Mária, vezmi si môj život. A my tu teraz počas týchto dní máme možnosť a príležitosť vysloviť túto vetu. O hodinu sa Pana Mária znovu zjaví a povedzme jej tú vetu. Ale to nebolo ešte všetko. Zrazu som pocítil také veľké šťastie, že sa to nedá opísať slovami, ale ja viem, niekoľko sekúnd som bol v raji. Že niekoľko sekúnd som bol v raji. Hovorím vám, to je neopísateľné, čo nás očakáva. Našim cieľom je nebo, raj. Či chcete ísť do neba, do raja? Nie, nie všetci. Nebo nás čaká. Nebo nás čaká, to je našim cieľom. A preto žijem. Našiel som zmysel svojho života. A to je nebo. Nie tento svet. Aj keď nás Mária zhromažďuje tu, je to preto, že nás chce viesť do neba. Ale existujú dve cesty. Viete aké? Ona je preko čistilišta. Cesta cez očistec a tá priama cesta. To je cesta svetosti. A to je to, čo chce od nás Pana Mária. Či chcete byť svätí? To je cesta šťastia, to vám ja hovorím. Nemá druhé sreče na ovom. Nie je iného šťastia na tomto svete, ako rozhodnutie, chcem byť svätý. Vidíte, predtým som budoval cesty a teraz môžem budovať cesty k nebu. A poviete áno Márii a jej pozvaniu, ona vás bude obdivuhodne viesť. 31 rokov ma Mária vedie. Musím vám ešte povedať, že je to prekrásny život. To som si nevedela ani predstaviť. Myslíte, že som predpokladal, že budem hovoriť tu pred toľkými mladými? Moje miesto bolo stále tam vzadu. Ale s Máriou ide všetko. Všetko sa dá. Ona odstraňuje strach a ona lieči naše rany. Ale povedzte jej svoje áno. Dnes chcem dať svoj život Márii. A potom sa otvorí nová cesta. A možno vás práve preto Mária pozvala sem. A ona ti hovorí, dieťa moje, ja ťa potrebujem.
Druhá vec, ktorú učinila Mária, viedla ma k svätým. Nikdy predtým som nemal nejaký vzťah k svätým, ale počas jednej cesty po Francúzsku ochorel som. Tak som imal vreme na konečne... Mal som čas konečne si prečítať jednu knihu. I dobil som knihu o svätcima. Dostal som knihu o svätých a čítal som ju. A videl som, že je tak veľa svätých, a to všetko počas cesty vo Francúzsku. Prvá svätá, ktorú som spoznal, bola Angela Merici. Zomrela pred 500 rokmi. Ja som si myslel, Angela, ak ty chceš, prídem k tebe. A modlil som sa. Veď ma tam. I došiel som do Breši, severnú Itáliu. Prišiel som do Breši, do severného Talianska. Práve svietil červený semafor a mohol som sa spýtať šoféra, ktorý bol vedľa mňa, kde je cesta ku kostolu. On videl, že som cudzinec a povedal mi, ja idem a vy poďte za mnou. Previedol ma celým mestom až na parkovisko. To je zázrak nájsť taliansku parkovisko a vošiel som do kostola. I vidím staklený... A videl som sklenenú truhlu. Ja ako inžinier som sa pozeral, čo to je. Vidím nerozpadnuté telo. To znamená, tu je aj koža a aj meso. Spáva. A vyzerá, ako keby spala. A pozeral som sa na ňu. I psa som odjednom. A zrazu, v jednej chvíli, niečo sa deje. Osiečam onu istú. Cítim tú istú lásku, ktorú som cítil tu v Medžugorí počas zjavenia. Ja som pomyslel, Angela, veď ty si nie mŕtva, ty žiješ a ty ma máš rada. Z nej vychádzala taká veľká láska. Môžem vám povedať, že som sa do nej zalúbil. A to bola moja prvá priateľka. A má 500 rokov. A je mladšia odo mňa. A jestvuje toľko svätých, ktorí chcú byť našimi priateľmi. A to nám chce Mária ukázať. Ona nám hovorí, pozerajte na svätých. Oni sú vašim príkladom. A ja vám hovorím, oni sú našimi priateľmi. A mohol by som tak veľa príbehov rozprávať. A ešte, či môžem ešte trochu, jeden krátky príbeh. So viele Erfahrungen gemacht, dass mein Professor in Theologie gesagt hat, machen Sie eine Doktorarbeit. Mal som toľko skúseností, že môj profesor teológie mi povedal, aby som o tom napísal doktorán. A napísal som prácu o svätých. Potom som šiel na púť do Santiago de Compostela k patronovi tohto kostola a farnosti a tam bol tiež jeden svetec, svätý Laurencio z Brindisi. Čiel som k nemu, ale kostol bol zatvorený. A čo som urobil v tom prípade? Svätý Laurencius vidí, že som prišiel z takej diaľky. Či môžeš otvoriť tie dvere? Po 10 minútach, predstavte si, prišla jedna pani s kľúčom a otvorila. Ak žijeme s nebom, zázraky sú možné. A to nie len trochu, ale veľa. Vošiel som dnu,
Videl som hrob svätého Jakuba a čítam. Svätého Laurencia, hrob svätého Laurencia. Doktor teológie. Ja mu hovorím, Laurencius, ty si napísal doktorskú prácu a teraz ja musím napísať jeden doktorskú prácu. Tebe odovzdávam tento problém. A nič viac som nepovedal. Znovu prišla tá pani. Riečicu s kružkama. A darovala mi sáčik s hruškami. Prečo hrušky? Prečo nie pomaranče? Španielské pomaranče. Viete, že hrušky sú mojim najmilším ovocím. Vidíte, to je láska. Svätí z neba nás milujú. Musíme otvoriť svoje srdcia. A musím vám úprimne povedať, potom som zabudol na svätého Laurencia. Tri godine som završil svoj doktorský. Po troch rokoch som ukončil svoju doktorskú prácu a odovzdal som ju 21. júla. Šiel som na omšu a kňaz povedal, dnes je sviatok svätého Laurencia z Brindisi. Vidíte, svätí na nás nezabúdajú. Oni sú aj teraz tu. A Mária ma viedla ďalej. A povedala mi, dobre, teraz si ukončil štúdia a teraz začína misia, poslanie. Bol som tu v Medžugorí. Prvá úloha, môžem tak povedať, ktorú som pocítil v modlitbe, odnes sochu Panny Márie na hranicu Európy a Ázie, na Ural. Ako to ja urobím, keď som v Rakúsku? Ale Mária urobila všetko. Aj dnes Panna Mária tam stojí. Neviem vám opísať slovami, akú lásku som pocítil, keď som tú sochu niesol tam. Môžem vás len posmeliť. Ak cítite, že Mária ma volá, povedz jej áno. Váš život sa vám podarí. Predstavte si, ja som bol v situácii, že som nechcel už viac žiť. A dnes Mária mení všetko. A ešte jeden bod. 31 rokov je dlhý čas. Raz som bol v Ukrajine a prišiel som do kostola v Záporoží a vtedajší tamojší generálny vikár ma pozval, aby som hovoril o svojich skúsenostiach. Dnes je on biskupom. Jeden klerik mi povedal, či chcete pozrieť kostol? A ja hovorím, veľmi rád, ale už bol večer. A on otvoril dvere. A ja som pocítil takú veľkú lásku. Ja som si myslel, ktorý svetec je tu pochovaný. Tu musí byť nejaký veľký svetec. A keď zapálili svetlá, vidím obrovskú ikonu Boha Otca. Tak hlboko som cítil jeho lásku. Tu v Medžugorí počas zjavenia, u svätých a u Boha Otca, u ňoho osobne. A čo nám hovorí tu Mária v Medžugorí? Veľmi málo ľudí chápe hlboko posolstvo, ktoré nám Panna Mária dáva cez Mirianu. A čo nám hovorí? Váš otec ma posiela a čaká na vaše otvorené srdcia.
A ďalej hovorí, vidím svoje deti, ktoré chcú byť šťastné, ale nevedia ako. A potom povedala jedno veľmi dôležité posolstvo. Otvorte sa Otcovi. To je cesta šťastia. To je cesta, po ktorej vás chcem viesť. Otec je tu. A on má s vami prekrásny plán. Dnes ďakujem za týchto 31 rokov. Ďakujem, že Mária nás cez Ježiša priviedla k Otcovi, pretože viem, že Otec so všetkým z nás má prekrásny plán. Svakoga od vás. Každého z vás, ktorí ste tu, Otec miluje a chce vás viesť cestou, ale je málo ľudí, ktorí prijímajú tú lásku. Mnohí ľudia sa boja. Otec ma potrestá. Nie. Otec je láska. A tako sme počuli od Pani Márie, on vás čaká. A keď teraz cítite, áno, áno, chcem ísť, chcem kráčať s Otcom. Ak cítite, že Otcová láska sa dotýka vašich srdc, tak dnes večer po programe a každý deň o tretej príďte po tie stromy pred kostolom. Chcem vám povedať viac o tom. Pretože dnes boli mladí, ktorí povedali, chceme žiť to posolstvo. A povedali, my sme Otcová rodina. To, čo nám Mária povedala tu v Medžugorí. A ona povedala, vy ste Božia rodina. To znamená, vy ste Otcová rodina. So svätými, s Máriou a s Ježišom. Žijeme nebo už tu na zemi. A povieme áno Božej vôli vo svojom živote. Či chcete? Či chcete byť šťastní? Otvorite sa Otcovi a to je cesta šťastia. Ja som sa predtým chcel oženiť. Chcel som mať rodinu. A vidíš, čo učinil s mojim životom Boh. Vzal ma ako svoj nástroj. Ak povieme áno, Otcovmu plánu s našim životom, môže to byť rodina, môže to byť reholné povolanie, môže to byť spoločenstvo. Prosím vás, povedzte áno Otcovej vôli a budete šťastní. Amen. Aleluja.